Choď! Ale nie, nie. Príjmete moje ospravedlnenie. Ak mi to opetujete, začneme od znova. Ja sa vôbec nemám za čo ospravedlňovať. Netušíte, čo je to zlý deň? Ale vy to zažijete. Ten chlap ma asi sleduje. Obyčajný konflikt. Sedím s tvojim kamarátom. Je môj priateľ. Sa zmení. Je už po smrti. Na peklo. Sľubujem ti, že to spoločne prekonáme. Russell Crowe. V strhujúcom akčnom thrilleri Rozsúrený. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Dajto.